Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana na výsostiach. Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. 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 Keď sa priblížili k Jeruzalému, Ježiš poslal 2 učeníkov a povedal im: choďte do dediny, čo je pred vami, a hneď nájdete priviazanú oslicu a s ňou osliadko. Odviažte ich a privedte ku mne. A keby vám niekto niečo hovoril, povedzte: Pán ich potrebuje. Toto sa stalo, aby sa splnilo, čo predpovedal prorok. Povedzte dcére Sionskej: hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe, tichý, sediaci na oslici, na osliadku mláďati ťažného zvieraťa. Učeníci šli a urobili, ako im Ježiš rozkázal. Priviedli oslicu a osliadko, pokládli na ne svoje plášte a on si na ne sadol. Veľké zástupy prestierali na cestu svoje plášte. Iní odtínali zo stromov ratolesti a stlali ich na cestu. Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana na výsostiach. Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. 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 A zástupy, čo išli pred ním, i tie, čo šli za ním, volali: Hosana synovi Dávidovmu. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Keď vošiel do Jeruzalema, rozvírilo sa celé mesto. Vypytovali sa, kto je to? A zástupy hovorili: to je ten prorok Ježiš z Galilejského Nazareta. Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana synovi Dávidovmu, Hosana na výsostiach.
Hosana synovi Davidovmu, Hosana synovi Davidovmu, Hosana synovi Davidovmu, Hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom.